Ty vieš, že si môj a ja dnes viem, čo v tebe mám. Raz dal si mi dlaň, ako berec nás viezol k diaľavám. Tvoj smiech zahnal tieň, v ňom žiaril svieži lúč a hrial ma tvoj dých. Ty nie si z tých ľudí stratených. Ach, Jasmín. Ach, prosím ťa, nehovor viac tie slová chvíľ. Veď čo o tom vieš, ako som vyrastal. Ja z otcových rúk som nespoznával svet, nehrial ma ten dých. Žiaľ, áno, som z tých ľudí stratených. Toľko záhad poznať chcem. Tú šancu práve máš. A v tom vieš, že odídem. Keď prídeš, tu ma nájdeš stáť. Tá svadba má Mám čas, ťa rád. na odklad vážne právo má. A zdá aj hej, Bude to krásne, keď tvoj otec príde na sobáš. ja čakal som Ten čas ešte snáď 100 čiernych máš. liet a konečne budeme môcť riecť. Nie, Aladín nie je z tých. Čo nehrial ich otcov dých. Nie, ty naozaj nie si z tých ľudí stratených.